úžasné. Oni sa do kamery kúsi. Oni sa do kamery. On by to do tej Želám vám všetkým príjemné dobré ráno a vítam vás na slávnostnom ukončení školského roka 2016-2017. Takže vy sa samozrejme tešíte. Zvláštne pocity ale dnes majú tí, ktorí stoja oproti vám, a teda za mnou, ktorí sú tu dnes s nami posledný krát. Poďte, aby sme spoločne tento školský rok mohli uzavrieť, dovolte mi, aby som ich pozvala sem medzi nás a aby sa vám dnes oni posledný krát predstavili. Takže hneď v úvode prichádzajú naši deviataci. Začíname 9. A triedou Viktória Kalčoková a Richard Greguš. Lenka Bartošová, Erik Mihálik, Dominika Petríková, Andrej Halaj, Dominik Káčer, Mário Šajtro, naša pani učiteľka triedna Vlasta Herková. 9. B trieda Saskia Izáková, Kristián Zurian, Tina Kaliaková, Vlada Danko, Viktória Rajnohová, Denis Mejcher, Dominik Jančík, Michal Bavlšík, naša pani šoka Monika Melišová, dovolím si začať našimi hostiami z Mestského úradu, samozrejme pani viceprimátorkou, pani inžinierkou Almou Kazimírovou, vítajte. Samozrejme vítam pána primátora, pána Kamila Danka, vítajte. Naše pani zástupkyne, pani zástupkyňu pre prvý stupeň, pani magisterku Mirku Urbanovú, pani zástupkyňu pre druhý stupeň, pani doktorku Ľubicu Kasanovú. No a samozrejme, že medzi nami nesmie chýbať ani naša pani riaditeľka, pani magisterka Gabriela Debnárová. Vítam vás všetkých na ukončení školského roku 2016-2017. Tento deň máte určite najradšej, je to posledný deň pred prázdninami a vy ste ho už túžobne všetci očakávali. Ja som už spomenula kolotoč. Boli ste už niekedy na kolotoči? Či už áno alebo nie, isté je. Vidíte každý z vás vie, čo je to kolotoč. Čo sa k vám spoločne kolotoč do školy? Niečo spoločné určite majú. Kolotoč školský dochádzky a školský povinnosti sa za mňa úplnú školskú dochádzky. Nesedíme len tak, nečinne a nepozeráme sa pasívne na svet okolo nás. Naopak, kto raz nastúpi na školský kolotoč, začína objavovať mnoho nových, zaujímavých a krásnych vecí, nazbiera si množstvo zážitkov, postretáva veľa kamarátov a čo je hlavné, veľa sa naučí. Kam sa podeli detičky, ktoré s obavami nastupovali pred 9 rokmi na ten náš kolotoč? Dnes tu predsa stoja krásne slečny a sebavedomí mládenci, ktorí odvážne pozerajú do budúcnosti. Prajem vám veľa úspechov vo vašom ďalšom vzdelávaní. Na záver vám chcem pripomenúť, čo je v živote potrebné. Tri veci musí želať sebe aj druhým. Zdravie, priateľov, radosť. Tri veci musíš ovládať, svoj jazyk, svoje správanie, svoju povahu. Tri veci musíš dokonalovať, vzdelanie, dobrotu, lásku k blížnemu.
Tri veci musíš vedieť dať, čo najviac chudobným, slovo útechy smutným, slovo pochvaly tým, čo si ju zaslúžili. Trom veciam sa musíš vyhýbať. Krutosti, namyslenosti a nevďačnosti. Tri veci musíš obdivovať. Lásku prírody, lásku detí, lásku starých ľudí. Ďakujem veľmi pekne, pani riaditeľke, no a poprosíme pána primátora o pár slov. Z mojej strany pekný deň vám želám. No, neviem, čo ja vám viacej povedať, lebo pani riaditeľka to tak krásne všetko povedala. Ja chcem v prvom rade tým pogratulovať, ktorí v tomto roku ste boli úspešnejší a tie vysvedčenia máte krajšie. Tým, ktorým sa to celkom nevydarilo, tak vám želám, aby ste si oddychli a na budúci rok ste sa pustili do toho, aby to vysvedčenie bolo oveľa, oveľa krajšie. Ale hlavne chcem zaželať tým, ktorí opúšťajú brány našej školy, aby boli úspešní a aby nikdy neľutovali to, ako sa rozhodli, kde idú študovať, pretože to je veľmi dôležité v živote, správne sa rozhodnúť, získať dobré vzdelanie a len takto vzdelaní ľudia dokážu byť v živote úspešní. Všetko dobré vám želám na vašej ďalšej ceste za vzdelaním. A vám ostatným chcem poďakovať za tento celý školský rok, samozrejme pani riaditeľke, celým kolektívom, všetkým zamestnancom, aj vám, milí rodičia, ktorí ste skutočne so školou spolupracovali tak, aby tie vaše deti boli naozaj vzdelané a pripravené na ten život. Takže ešte raz veľké ďakujem a prajem vám príjemné prázdniny. Ďakujem pánu primátorovi, samozrejme. Môžeme ísť na tretiakov. Tretia A trieda Barborka Kašková. Tretia B trieda. Dostali sme totiž na riaditeľstvo našej školy jeden zaujímavý mail od pani Dagmar Vočekovej, ktorá píše: Vážená pani riaditeľka, prosím o udelenie mimoriadnej verejnej pochvaly pre bratov Kryškovcov, Jurka a Peťa, za pomoc pri záchrane opustených psíkov a za ich krásny vzťah k zvieratám. Jurko aj Peťo chodili niekoľko mesiacov spolu s maminkou venčiť našich zachránených psíkov. Pred dvomi týždňami ich rodina prijala Fenku so 4 šteniatkami, ktorá bola vyhodená na autobusovej zástavke v Lukavici a chlapci sa podieľajú na starostlivosti o ne. Jeden vás veľký potles, poprosím aj Jurka a aj Peťa, aby prišli sem. Možno si mnohí pamätáte, že na našej škole prebiehala aj súťaž Žiak roka. Dní mesta Žarnovica, pre dobrých ľudí, matičný večer, oktober, vianočné trhy a tak ďalej. Poslednú kategóriu, ktorú dnes odmeníme, je kategória toho žiaka roka, ktorého tu spomínam, a teda najúspešnejšieho, najaktívnejšieho, najvšestranejšieho žiaka. Ak ste trošku sledovali týchto svojich spolužiakov, ktorí sa tu medzi nami hmírili, tak vám možno aj ťukne za malú chvíľočku, že kto by to mohol tak byť. Jeho výkony sú následovné: geografická olympiáda, prvé miesto, dejepisná olympiáda, prvé miesto, chemická olympiáda, prvé miesto, anglická olympiáda, štvrté miesto. To je v okresnom kole. V krajskom kole chemická olympiáda, štvrté miesto, dejepisná, siedme miesto. No a samozrejme, že sa zúčastňoval matematickej ligy, matematickej olympiády, pythagoriády. Milí žiaci, milí rodičia, milí učitelia, žiakom tohto školského roka sa stáva náš deviatak Slavomír Vodnák. Na Slavku ako odmenu dostáva samozrejme poukážku do vyhienie, 10 vstupov, a okrem toho dostáva aj 100 eur, ktoré môže použiť na nákup rôznych pomôcok, ktoré bude potrebovať na strednej škole. Ide študovať na gymnázium do Žiaru nad Hronom a potom sa Slavo chce stať zubárom, tak uvidíme, že čo z toho bude naozaj pravda. Tak. Niečo sa končí a niečo sa začína. Spieva sa v jednej známej piesni. Áno, končí sa jedno obdobie nášho detského života, pred nami sa otvára veľký svet
A hodiny nám šepkajú, že prichádza ten správny čas ukázať všetko, čo je v nás. Dnes sme sa tu všetci zišli, aby sme ukončili opäť jeden školský rok. Rok, ktorý bol pre nás, deviatakov, niečím výnimočným a zároveň posledným na tejto škole. Čas pomaly utekal a ani sme sa nenazdali, vítal nás druhý stupeň. Tam nás najprv zachvátil strach a obava z fyziky, dejepisu či chémie. Zatočí a každý deň je ako v púšti tieň. Rád, tak rád ti hľadím do očí. Cesta plní sa mi sem za tebou. Krásnym výsledkom, naozaj krásne vysvedčenie čistej jednotky, takže nech vám je vzorom aj do ďalšieho školského roku, môžete mu spokojne zatlieskať. Ukončila prvý ročník a má čisté jednotky. Blahoželám, nech sa páči. Ďakujem pekne. Želka Buciová takisto úspešne ukončila a má čisté jednotky zo všetkých predmetov. Blahoželám, Želka, nech sa páči. Buzerovský takisto úspešne ukončil. Blahoželám, nech sa páči. Vyprotia Dachová. Emka Dobrovková. Takže, ja ti blahoželám. Výborné. Takže, blahoželám. Ďakujem. No, ja ti blahoželám. Ďakujem.